Poďme sa teraz pozrieť na priebežné poradie v skupinách po druhom hracom dni kvalifikácie na Euro 2024. Všetky tímy odohrali jeden zápas. V skupine A vedie Nemecko s 3 bodmi a skóre 5:1. Na druhom mieste je Švajčiarsko, ktoré má tiež 3 body, ale horšie skóre 3:1. Maďarsko a Škótsko sú bez bodu. V skupine B sú na čele Španielsko a Taliansko, obe mužstvá majú 3 body. Španieli majú lepšie skóre 3:0, zatiaľ čo Taliani majú skóre 2:1. Albánsko a Chorvátsko sú bez bodu. V skupine C vedie Anglicko s 3 bodmi a skóre 1:0. Dánsko a Slovinsko majú po bode za remízu 1:1. Srbsko je bez bodu. V skupine D sú na čele Holandsko a Francúzsko, obe mužstvá majú 3 body. Holanďania majú lepšie skóre 2:1, zatiaľ čo Francúzi majú skóre 1:0. Poľsko a Rakúsko sú bez bodu. V skupine E vedie Rumunsko s 3 bodmi a skóre 3:0. Na druhom mieste je Slovensko, ktoré má tiež 3 body, ale horšie skóre 1:0.